Tak takýto slávnostný nástup sprevádzal aktérov futbalového stretnutia 29. kola 3. futbalovej ligy medzi domácou Lokomotívou Volkswagen Devínska Nová Ves a futbalovým klubom Vajnory. Jeho dôvodom bol začiatok osláv 95. výročia vzniku futbalového klubu v Devínskej Novej Vsi. Obidve mužstva zo spodnej časti tabuľky majú už treťoligovú príslušnosť pre nasledujúci ročník zabezpečenú a tak od začiatku zápasu predvádzali obojstranne otvorenú hru s miernou prevahou Lokomotívy. Tá sa však utápala v množstve prihrávok, ktoré nakoniec skončili na nohách súpera. Výnimkou z toho bol pekný ďalekonosný pokus Kačenáka. V 10. minúte sa Vajnory dostali prvýkrát do 16-ky Devínskej a rozhodca Matej Choreň posúdil zákrok Šimkoviča na Bľandu ako nedovolený. Nariadený pokutový kop v podaní Mikitu Lučič kryl, no vyrazenú loptu stihol Bľanda poslať za jeho chrbát. 0-1 vyrovnané mohlo byť i hneď po rozohratí, no gól Šmahovského nebol uznaný pre offsajd. Tlak Lokomotívy na súperovú bránu s pribúdajúcim časom narastal. Ďalšia príležitosť na skorovanie sa naskytla Flaškovi. Tu však zlikvidoval brankár hostí Vereš. V 20. minúte opäť udrelo na opačnej strane. Po súboji Ríša s Porubčanským sa k lopte dostal Miženko. Jeho strelu Lučič vyrazil, no proti dorážke Porubčanského bol už bezmocný. 0-2 na priebeh stretnutia, to bol pre domácich nečakaný vývoj skóre, ale efektivita bola na strane hostí. V 24. minúte ex-Devínsko-Novovešťan Walter Rischer v službách Vajnor ukázal, že vie perfektne čítať hru. Po výkope Lučiča sa dostal k lopte a spoza stredového kruhu vystrašil golmana v bráne Lokomotívy. O 3 minúty na to sa individuálne presadil Daniel, keď prenikol pred Vereša, lenže ani táto akcia neprinesla vytúžený presný zásah pre domácich. Sieť brány Vajnor sa veru nerozvlnila ani po ďalšom streleckom pokuse Flašku a ani po tutovke Šmahovského, ktorému to napokon vyšlo po nasledujúcom rohovom kope, keď sa v stlačenici pred bránou Vereša najlepšie zorientoval a zblízka dokopol loptu za bránkovú čiaru. 1-2 z kontaktného gólu sa devínskovešťania dlho netešili. V 44. minúte po rohovom kope Mareka Rišera Lučič loptu podbehol a Belobrad poslal loptu za jeho chrbát po tretí krát. V druhom polčase mala Lokomotíva pred sebou neľahkú úlohu, veď vyrovnať dvojgólový náskok Vajnor nebolo nemožné, ale pri aktuálnej streleckej potencii jej ofenzívy veľmi ťažké. Tak to aj vyzeralo na ihrisku, popri jej veľkom tlaku mohli Vajnory z ojedinelého protiútoku zasadiť rozhodujúci úder. Našťastie pre Devínsku tečovaná strela Mikitu skončila v rukách Lučiča. Všetko podstatné pre vývoj stretnutia sa udialo až v jeho závere. Najprv v 75. minúte Bíreš z peťky prekopol bránu, ale o 9 minút neskôr Haník predsa len oživil nádej na zisk bodu. Vyrovnanie stavu prišlo až v hodine 12. V 90. minúte Flaškov center našiel voľného Kačenáka, ktorý zblízka hlavou vystavil záverečný účet stretnutia. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, futbalový klub Vajnory 3-3. Tak na úvod by som povedal, že sme sem prišli troška v okleštenej zostave. Musel nastúpiť aj hrajúci tréner, samozrejme, že sa nevyhovárame. Tak ako ste aj spomínali, úvod zápasu sme mali veľmi dobrý. Dali sme z našej šanci, sme dali 3 góly, to znamená, ujali sme sa rýchlo vedenia. Aj sme to predpokladali, že v tom druhom počase stratíme dých a nebudeme stíhať superu. Mal tam dosť rýchlych hráčov na krídlach, hrozil a dá sa povedať, že remíza je spravodlivá. Avšak pre nás je to dosť kruté, nakoľko sme ten gól dostali v posledných minútach, ale keby som bol subjektívny a objektívny voči futbalu, tak určite remíza je spravodlivá. Je pravda, že hráči v Devínskej Novej Vsi sa zmenili. Myslím si, že to je
trend dnešného futbalu, ale diváci a toto zákulisie proste ostáva nemenné, takže som sa tým celkom tešil. Musím sa priznať, išiel som troška cez bosť, nakoľko 3 týždne som nehral a mám problémy s nohou, ale som si povedal, že v tomto zápase chcem hrať. Môj výkon nebol taký, aký by som si určite požadoval, takže... Ale tešil som sa do Devínskej, je tu pekné prostredie futbalové, príjemní ľudia a bola to taká nostalgia pre mňa, nakoľko už tá moja hrácka kariéra sa končí a človek nikdy nevie, možno sa ten človek niekedy vráti inak ako hráč, ale možno ako tréner. Dneska sme ozaj nastúpili okyptení, 9 hráčov nám chýba, ale na to sa netreba vyhovárať. My sme aj takéto zostave jednoducho, mali sme supera porazy, mali sme na to šance. Prvý polčas to bolo niečo katastrofálne z našej defenzívy, to bolo strach a hrúza na to pozerať. Také najedné goly, čo my sme dostali, tak to bola sila. Druhá vec, my si povedali, že ideme hrať kombinačne, ale niektorí chlapci si to pomýlili, lebo vozili tú loptu a to bolo celé zlé a dostojací hráčov tam strácali tú lopty a takto sa jednoducho nedá hrať fotbal. Cez počas sme si povedali, že pôjdeme hrať kombinačne, rýchlejšie, dostupovať hráčom a ja si myslím, že druhý polčas tí chalani sa snažili a tí Moranov-Volové vlastnosti ukázali, že majú, že chceli, že pobili sa o ten výsledok a pri lepšej konštelácii sme mohli aj vyhrať, no a škoda, no, lebo ja si myslím, že dneska sme stratili tí 2 body. No ja by som to zhrnul úplne krátko. A sme spokojní s vývojom a sme spokojní aj s tými výsledkami, aké sú. Samozrejme, našim cieľom je do budúcna venovať sa ozaj tej mládeži a to naplno. A s tým, že Ačko, tak ako sme avizovali už na začiatku tejto jarnej časti, tak našim cieľom je ozaj vybudovať také mužstvo, aby bolo zložené hlavne z domácich hráčov a potom, keď bude treba niečo doplniť, ale môžem povedať, že títo chalani ozaj majú potenciál. Bez ohľadu na to, aký bol výsledok, si myslím, že diváci môžu byť maximálne spokojní, takže si môžem v kľude povedať, že táto sezóna bola celku elegantne uzatvorená a budeme rozmýšľať, čo ďalej. Ale čo sa týka toho 95. výročia, tak áno, dnešným dňom v podstate u nás sme naštartovali také menšie oslavy a vyvrcholí to pravdepodobne až v tej jesenej časti. Ešte medzi tým chystáme také prekvapenie pre našich fanúšikov, takže to nebudem prezrazať, keďže je to prekvapenie, ale si myslím, že futbal v Devínskej Novej Vsi si ozaj zaslúži väčší rešpekt a úctu a budeme všetko na tom robiť, aby tí ľudia si uvedomili, že ten futbal ozaj je tu pre nich a proste tu na chcem, aby bola taká zóna, atmosféra, taká vyslovene domáca, takže ja sa budem tešiť na tie budúce roky.